Takže čau, moje meno je Majo a dneska by som vás chcel uvítať u tejto hry, ktorá sa volá Lego Jurassic Park alebo World. A teraz to budem dodabovávať, lebo proste sa mi pokazilo audio a tak proste bude to, keby som reagoval na video, ale hral som to ja fakt. A budem hovoriť o čo sme tam robili, čo som tam robil. A tak, tuto som, to je blbec, GG. Ukážka, dúfam, že mi to YouTube nezablokuje, fakt. Raptory. Teraz sa nám spustila hra po ukážke. A ideme, tuto som zbieral čo najviac coinov, proste, lebo to budem niekde potrebovať, som sa dozvedel. A nebudem tam používať hento DNA ako tie blbosti, viete, napovedy, lebo som vedel od Hausa, to točil tiež. A tuto som zničil proste nejakú blbosť a musím z toho postaviť niečo do toho, aby sa mi potom aktivovali schody. A teraz tam musím ísť s tým typkom, aby tam s tou blbosťou dal tú elektrínu. No niekedy som si pozrel tie blbosti, ale nepozeral som si ich furt, lebo niekde som vedel proste, čo mám robiť. No, síce sa mi to nechce dodabovávať, tých 26 minút, nejak tak by to malo výsť. Ale niekde vám dám aj hudbičku, aby som nemusel dodabovávať. Rozbíjal som tu proste veci a asi to trošku zostrihám. Idem to zostrihať, ozvem sa vám za chvíľočku. Dobre, trošku som to zostrihal a teraz vidíte, proste opravujem tu, aby sme to mohli trošku potiahnuť, zatlačiť tam, aby sme sa tí raptory vypustili. A teraz idem pre tú by som mal ísť pre tú blbosť, čo tam proste, no však viete, pre ten tablet, ktorý zoberiem, pozriem sa na toto najskôr, ale zoberiem ten tablet a ideme ho proste pozrieť sa po tých stopách. A toto video už točí na druhýkrát. Vlastne toto bol prvý pokus, druhý som to omylom natočil a tretíkrát sa mi to už fakt točiť nechcelo, tak to dodabovávam. A teraz to ideme dorobiť a ideme to potlačiť až po ukážke. Nie. Ideme to zatlačiť, potom tam musí ten typek vyliesť hore, aby sa tam dostal, aby proste tie dvere vyskočili hore, aby proste sa tí raptory dostali tam. A teraz to tam idem potlačiť. Dávam tú hudbičku na chvíľočku a za chvíľku sa ozvem, lebo gameplay, chápete?
Tak, dúfam, že hudbičku ste si užili. A teraz vykopávame raptora, ktorého postavíme. Ženská na neho vyskočí a prejde po ňom. No, najprv som tomu musel pochopiť. Som si musel vlastne spomenúť, že to musím vlastne vymeniť. Tu už mi to došlo. Dobre, typka prešla. GG. No tak neprešla, ale prejde. Jak sa vám toto video páči, zanechajte like, odber, zvonček, aby sme dali 50 odberateľov na tomto kanále. Čo sa typka bojí, že tam nie je jaskyňa. No, Gigi urobila tam zo všetkého, čo našla rebrík. Vyleze tam, zoberme peniažky a ide spraviť... Toto som vedel, že musím rozbiť ten stôl, aby som mu spravil zbíjačku. To som vedel, lenže tu som zostal zaseknutý. Ale idem hneď teraz, ako už dúfam, keď postavím hrad. Samozrejme. No, už tam pôjdem na 100%. Gigi tak nepojdem. Tak teraz na 105% to už spravím, však to už viem. No, teraz som ju spravil zbíjačku, on to rozbije a len to spraví a ženská tam vyskočí. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A ak by ste to chceli viac na takýto spôsob, že by som to dodabovával, tak mi môžete napísať. Aj keď viem, že toto video bude maximálne tak 600 viadnotí. No, ale dúfam, že sa vám bude video páčiť, to je samozrejme. A dneska vyšli už 3 videá skoro za sebou. Nechápem, jak som to stihol. Prepačte, mi prichádzajú oznámenia. To vám dúfam vať nebude. Som video, ktoré že som 20 € utratil, stálo to za to? Nie, nestálo, podľa mňa. A rozbor Lego hry, video z hry. Hrám Jurský svet a vytváram ho. To je celkom pohoda. No, ďakujem vám za shorty, to ste ma ako prekvapili. 1600, 1400, 1100, 93, to je jedno. Ale strašne ste ma s tým potešili, že ste to dali. Také zľanutia. Dúfam, že toto video sa vám bude fakt páčiť, lebo dodávať sa mi to fakt nechce. Ale že ste to vy, tak to spravím. Mal som v pláne, že by som toto už preskočil, že už by som to ani nedodabával a išli by sme rovno hrať ten Jurský park. Lenže potom som si povedal, že niektorí by to chceli vidieť a že by sa mi to potom nechcelo dotáčať, tak teraz to radšej spravím, že to dodabujem a niekedy by som to natočil ako celý gameplay, ako aj 3-4 hodinový. Ale dám to asi iba pre členov teda, kde by ste to chceli. A teraz skáčem na nejakej blbosti a rozbijam tam dačo. A dám vám tu zase hudbičku, chvíľu minútkovo. Lebo už ma bolia hlasivky, lebo som aj trošku chorý. A za chvíľku máte hudbičku. Trošku lagík, jak ste si nevšimli, ale ideme spraviť toto, tú trampošku, alebo čo to je. A už ideme
Vlastne ideme, musíme ísť ešte za tou typkou a spraviť jej to. Nie, to som robil vlastne, no. Teraz už ideme iba do toho ideme do toho, viete čo myslím, do toho, čo tam bývajú. Do karavanu. No, za kedy to tu zničím. Tak, prejde chvíľočka. Ale ideme do toho karavanu už na 100%. Dúfam, že sa video páči. No už sme tu, som to strihol, lebo to by sme tu boli na dlho, fakt. Originálne video má 26 minút a to by sa nechcelo pozerať. Ani mne by sa to nechcelo dabovať. Tak, ideme sa pozrieť na scénku, teraz chvíľočku budem ticho. Gigi nechcel by som. Gigi. What kind of park is this? Dude. It's right up your alley. Komár. Bomba. Dúfam, že mi to YouTube nezabanuje. Will you two dig up dinosaurs? Už viem, čo ide robiť. Vôbec. Dinosauríka ide robiť. No. Ellen Grant si bráni. A typek už si zapisuje škody. Bomba. Gigi. A sme v Jurskom parku. Dobre. Ja si pozrieť na to, čo sme dali. 89% som mal, to si pamätám, lebo som to točil pár minút dozadu, to video. No. Uvidíme. No, 89%, jak som povedal. Teraz to prešprintím. Šprinty. Bom. Toto som to ešte chvíľku nešprintil. No. Ale teraz si iba tie 4 postavy, čo som tam mal, dám, no. A už som to prespeedoval, alebo už ma to nebavilo. No. Continue story. GG. Teraz sme v tom, či pôjdeme do Jurského sveta, alebo do Jurského parku. A vy môžete v komentároch rozhodnúť, či Jurský svet, alebo Jurský park. Ja by som išiel asi postupne. Najprv by som išiel do Jurského parku na 100%. A Jurský svet. Počkáme si. No. A ja sa vám z tohto miesta ešte si toto idem prezrieť. Dobre. Prezerám. Typek sa toho bojí. GG. OK. Dobre, idem to tam rozmlátiť. To si pamätám. No, tak asi som to tu desi. Nie, idem to rozmlátiť. Aby som mal prášky. Dobre, rozmlácujem to tam. Jupi. A teraz už ma to nebaví, takže dabovať. Dúfam, že ďalšie video už dabovať nemusím. A ja sa z tohto... Tak ešte nie. Idem si pozrieť auta. A ja sa z tohto miesta lúčim. A čau.